Takže čaute ľudia, som tu zás. Natáčam teraz Stumble Guys s môjim kamarátom Skeletom. Čaute všetci. Dajte mu odber na jeho kanál, je to fakt dobrý kanál. Neviem prečo má tak málo toto sledovateľov, odoberateľov, to je jedno. Pretože asi má málo videí a ja by som už mohol niečo natočiť. Hej, asi aj na jeho kanál niečo asi na chvíľku bude vyjde. Presne tak. Lebo má tam iba 3 videá, ale sú to dobré videá, hej. Áno. Ale teraz ideme Stumble Guys, lebo mi niektorí hovorili, že si mám zahrať Stumble Guys so Skeletom, tak... Ja som si tam Guys strašne dlho nehral, takže uvidíme, ako budem ja hrať. No, to ani ja asi, tak 2 mesiace, neviem. Ja asi tak 2 roky. No. Dobre. Spinning around. Som mega zhodnoval. A mám nový účet, takže mám iba tento základný skin. Moja prvá hra za tento účet. Ty kokos, to aké lagy som dostal. Ja som dostal také lagy, ty kokos. Ježiš. Ja som sa pochol. Ja som vyciel svoj. Aj veda ja. Nie. Som chcel šmyknúť. Prečo iba 12 som mohol qualified? Prečo iba 12? Neviem, to je nejaká nová vec, že iba 12. Čo? To je už nie nejaké ťažké. Si to fakt dlho nehral. Kokos. Ja si už není 34, či koľko to bolo v hre. Asi, neviem. Yes, toto ma pomám rád. Jaj. Dúfam, že nebudem mať lagy, lebo chcem to vytrahodiť. Keď to bolo na pohodu. Už na 6 som mohol qualified. Ježišmaria, to čo som urobil. Ježiš. Ja som naboral. A ja... Ty ma do toho sotil, alebo čo? Ty kokos. To skoro spadol. Ježišmaria. Ty kokos, tak to čo som urobil? Tak toto si mu... Teraz nestihnem to. Veď ani ja možno. Nie, ja som zase buchol. Aj zase. Ja som tam niekoho sotil. A teraz invisibility. Ja som zase buchol. Ja som to dal. Dávaj, to dáš. Poď. Áno! Yes, dal si to. Pokračujeme. No to vyhráme rovno. Dúfam. Videli ste ten play, to čo som tam urobil, ja sám neviem, akože. Akože takú jednu taktiku som mal, ale nevedel som, že spravím až toto. To bude asi posledná hra. Tak? Akože... Hej, asi, toto bude asi ako na výhru. Nie, ja som toto nikdy nehral. Ale pozri sa, čo tam mám ja. Ja som toto nikdy Mne nehral. sa to nejako laglo, to čo je? No je tu sú tu nejaké 3 skáče. Ja tú mapu asi zabijem. To čo je? No tak. Skeleton tu hrá, hej. Daj, je tu nejaká šmíkačka, ale je tu nejakí piráti. Nikdy som to nehral. Ale dnes sa to tu seklo, hej, ako inak, lebo ja mám proste taký mobil. Hej. Takže dám strich, lebo toto není možné. Dobre, už som tu naspäť, lebo som si musel reštartovať Stumble Guys. Skeleton to prehral. Bohužiaľ, no. Ak sa mi to zase bude sekať, tak ja proste... Preto som to prestal hrať, lebo mne sa to tam začne proste sekať z nejakého dôvodu. Dobre, invitol som ho. Ja som v inej party, takže ešte raz ma invitni. Dobre, už idem. Dobre, som tu. Okej, môžeme. Dúfam, že teraz či to nebude nejako lagovať, alebo niečo také. To dúfam. Dúfam, že tam bude ten power slide a prevediem to, čo minulé. Hej. Alebo blok... Ako sa volá tá mapa? Block Dash, alebo Laser Tracer. To sú moje dve najobľúbenejšie mapy. Aj moja.
Čo sú toto? Dobre. Keď dali niekomu šmykačku. Dúfam, že teraz nespadnem na to minulé. Minulé som to nedal. A skoro sa čo? Neráta. Ježišmaria, ja som skoro padol. Invisibility. Ok, na pohodu. Počkaj, ja o tom šmyknem toho hasiča. Hehe, on to padol. Bum. Bum. Invisibility. To ma nikto nevidel. Spadol. To asi nedá. Ježiš, tu ide nejako moc. By som tam radšej šiel. Ja som to nedal. Skill toto nedal, takže musím ho poťahať teraz. Skúsim. Ja mám späť takže idem to skúsiť vyhrať, ale ak sa mi to zase lagne, tak ja fakt nemôžem. Neviem prečo sa mi to tak lagne vždycky, ale... Toto mapu som nikdy skoro nemal rád. Ja hej, ja som pomaly zvyknutý, ale dlho som to nehral. Však táto mapa bolo... Občas tak to bol máme. Ty ovodí meno inak. Yes. Čo? Jo to nedalo dole. To sú normálni hráči, tam to neskočí. Hej, to normálne. Ja som ho dal dole. Ježišmaria. Toto som nemá rád. Doprava, doľava. Pustil si to. Máš to, super. On ma tam odniesol. Ja som chcel dať punch, on ma tam odniesol, tak to bolo pekné od neho. Ale odo mňa hnie, ja som mu chcel dať punch. OK. Ideme o prvé miesto. Dobre, dúfam, že vyhráš. No, tak to dúfam na ja. Idem to vyhrať, ak sa mi to zase teraz nelagne na poslednej hre, tak... Dobre, nalaglo sa mi to. OK. Ajajaj. Nie. Som mal rád, ale... Hej, a ja, ale hlavne to teraz mám rád, lebo mám invisibility a hlavne mám to, jak sa to volá, punch. Takže to môžem hocikoho sotiť. Nie! Ja som tam sotil dole, tak mu treba. Nechcem ho tu mať. Nie! Preskočím to? Nie! Nie! Akanis to nedal, bohužiaľ. Ale som ho ako dať, on to stále uniesol. No to sú iba také, že cheatery. Na takéto nemám rád. Aké cheatery, jo. Myslím, že to je také, že podvádanie. Nevadí, však ja som ho tam pančol, ale tak bola karma. Takže ideme na tretiu hru. Tretiu hru. Ja dúfam, že sa dostaneme do finále obidvaja. No. Ani raz sa nám to nepodarilo, bohužiaľ. Lukáš tam už mal byť vo finále, len bohužiaľ som to sekol. No. Môj mobil je troška... Neviem, čo to mám za mobil, keď mám Samsung Galaxy. No, to je mapa. Toto je jedno z prvých, myslím. Hej, asi. Neviem. Invisibility. Nie, to som nemal robiť, ja som taký ja som taký blbec, počkaj. Dobre, ďalej. Môže to stíhať Akanis. Možno, ja som skoro za tebou. Ježišmaria! Akanis, nie, ja som to videl. Si bol hneď pri mne. Tak sa to mám asi prehraté. Ja to mám. Ako prvý. To čo sa stalo? Tak ma to spomalilo. To je pekná blbosť. Ja to nedám, chápeš, lebo mňa to tam proste spomalí. No, to nemám. Čo si, však to sú predo mňou všetci. Jo! Jasné. Dobrá. Bohužiaľ, Akanis to nedal, ale ja pokračujem. Tak Lukáš, môžeš dať strich a potom zase
A môj máš spectaty. Tak dám strich a potom keď bude vo finále, či toto už je finále? Nie. Tak potom keď bude vo finále, tak ho budem spectatiť, tak zatiaľ dám strich. Máš to zapnúť. Dobre, prežil to. Idem do finále. Idem do finále, dúfam, že to vyhrá. Svoj prvý win na tomto účte. Dúfam. Mohlo by to. Moja výherná mapa je do čerta. A nemám žiadne nič. Nič neba. Nic do vozu. Skúsim to ale. Skúsim to. Zatiaľ žijem. Ale je to tesné. Ježišmaria, Mám tam to... nejakého neviditeľného džina. Čo tam bolo? Ja, ono hádže tie blesky také. Jeden. No to dáš. Ježišmaria, nerazí. Čo sa stalo? Tak neznášam takéto tvoje triky. Bo ja si myslím, že to skočím a neskočím to. Nevadí. Nie, ja si myslím, že to neskočím a skočil som to až moc. Dobre, poďme. Ešte. Nejakých 15 minút bude toto video trvať. Ja dúfam, že teraz aspoň jeden z nás vyhrá. To dúfam. Aby bolo pokračovanie, tak mohli by ste dať aspoň 20 zliadnutí. Mohli by ste dať lajky. Presne tak, ako povedal Skelto. Odoberajte Skelta. Aj Hakalnica. Aj mňa by som poprosil. Dávajte lajky, ak chcete, komentári, čo máme natáčať za hry. A Ja to buchlo. zdieľanie a tak. Ježiš, my tu máme pretlača, no dobre, vyhrali sme na pohodu. Ja som toho, oného nie. Na blbý štít tam ten typco. Ja to neviem, či vyhrám. No to nemám nič ja hovoriť, ja som iba začal na tom druhom. Aha. A budem sa snažiť čo najviac. Dobre, ja to mám. Poď. Yes, dal si to! Ty kokos ako posledný. Nice, dobre. To bolo tesné. No to, Teraz sa musíme viac snažiť. tam je nejaký Čech, sa volá SKCZXDDD. Tak som dobre videl. Nie, to je SZCZ. XDDD. Ježiš, dobre. Ježiš Maria. Šmykol som ho tam. Super, o jedného menej. Nie! Čo sa stalo? O dvoch menej asi. Jedna chyba ťa stojí jeden prosto život. Možno. Morbidné. Ježiš, čo som dal jak? Hore. Že som tam skoro padol. Ja to možno mám. Dávaj, to dáš. Ja to možno mám! Rýchlo. Mám Yes! Ako posledný zase, ty kokos. No ježiš, ako posledný zase to dal. Dobre, idem na to. V finále. Jeden z nás to môže vyhrať. No, dúfam. Mohlo by to byť pochbeť, ale niečo také. No kdež, tak, ja to neviem hovoriť. Yes! Yes, dobre. Ja som to zabudol hrať asi. Búh, kdež klasik, to sme to mohli dať. A nesaď ma, Nie, ja budem mať týchto typcov. Iných. Ja neviem, či to prežijem, ja som ho nehral. Ani ja som toho nehral. To je takého klasika, ľahké. Ale za Nie, ja som mu chcel punčnúť. to si bude zhoršovať. Ten Crazy online, tak on má tiež niečo. Ja som musel punčnúť, ale netrafil som sa.
Ježiši. Ja neznášam tie no toto neznášam. Mám to. Ja. Už jeden zomrel aspoň to. Žijem. Mám to. Mám to. Mám to. Je to ťažšie. Už dvaja zomreli. Ježiš, to čo som urobil. Žiješ? Okay. Hej, mám to. Čo má za bublinu? Nie, toto je to hle, tak? Ja to mám. Ty to nemáš, jak? Počkaj. Nemám to. Mala skús tak ty. Áno, Lukáš! Ja som to vskočil, yes! Hakaniš to vyhrá, áno, super. Yes. Šťopskok som tam dal. Dobre, nice. Aspoň posledná hra. Posledná hra a win. OK. Pekné zakončenie videa. Dobre, livujeme. Tak. Dajte like, odber a čaute.